Rysy, vrchol, kde sa stretáva krása prírody a história. Ponúka nezabudnutelné výhľady a pútavé príbehy. Ležia na slovensko-poľskej hranici a sú dôkazom spolupráce a zdieľanej krásy medzi národmi. Svojou dostupnosťou lákajú množstvo turistov, ktorí hľadajú neopakovateľné zážitky a nezabudnutelné výhľady na Tatry. Pod vrcholom sa skrýva aj horská chata, pýcha Slovenska, ako najvyššie položené útočište pre turistov. V roku 1913 Rysy zdolal aj Vladimír Iljič Lenin, ktorý sa neskôr stal vodcom ruskej revolúcie. Názov Rysy symbolizujú čiary a štrbiny, ktoré svedčia o prírodnej sile a kráse, ktorú táto hora odráža. Rysy sú teda viac než len vrchol. Sú miestom, kde sa stretávajú príroda, história a dobrodružstvo.